Čau, Peťo. Čau. Už dlho som sa ťa chcel spýtať akože jednu vec, ktorá mi nedala spávať. A to je, a to nie je akoby teraz úplne nová kampaň, myslím, že v uliciach beží tak 2-3 mesiace. Mm -hmm. A to sú billboardy Eurovea dvojka alebo jednotka, teraz nie som si istý, je to je kampaň na Euroveu. A používajú tam, aspoň myslím, neviem úplne to rozsúdiť, jazyk uh, mladé mladej generácie. Gen Z, presne tak. tak, tak. A je tam taký, taký ten najslávnejší billboard alebo vizuál je Riznúť sa dá aj dripom. Áno. A mňa vyslovne zaujíma, čo si o tom myslíš, že ako ty ako skúsený marketer, že fail super, geniálne. Vieš čo, o, u nás sme to tiež rozoberali mm -hmm. v agentúre trošku a boli rôzne názory od toho, že aspoň to skúsili po to, že čistá hamba, <laughs> čistá hamba teda hovorila Gen Z, to <laughs> nedáva zmysel. E, táto kombinácia slovo po druhé, to akože ani nie je cool, ani to nie je slej, aby som to vyjadril v ich jazyku. <laughs> okay. A môj osobný názor je, že úprimne, keď sa starý chce tváriť mlado, no ja keď si akože starý pán prefarbi vlasy na čierno a proste dá si opalovací krém a ide do fitka a myslí si, že má 25, tak tak sa na neho pozeráš, usmievaš sa, hovoríš si, možno tak raz dopadnem, radšej nič nepoviem. Akože beriem, že v, asi, asi mám z toho taký rovnaký pocit. Zase na druhej strane, ak si povieš, že tá, tá kampaň ten Everness že vyvolala a dobrá, že asi to nebol úplne ten prvý plán, ale je to niečo, že ok, bavíme sa o tom, zapamätal som, dokonca si googlil tie slova. Ja som bol naozaj tak, že, že what the fuck a išiel som normálne, že google, čo je to riznúť, čo mm -hmm. je to drip a normálne som sa akože dovzdelal. Takže keď už nič iné, tak aspoň som sa naučil používať slova. My v tom mojom druhom projekte v digitálnych rodičoch máme taký slovník, kde tieto genzy výrazy vysvetlujeme. Čiže máme na webe digitálny rodičia SK máme slovník s niekoľko asi stovkami takýchto výrazov, takže poznal som tie slova, ale nepoužívam ich bežne v jazyku. Ale vieš, že aspoň zaujali. No tak keby si tam... Keby, to je... Chápeš, a tam... Aj zlá reklama hovienka. aj reklama, no keby áno, presne je, tam dali, akože nemyslím o nich, hocikto. -hmm. Tak sme tu mali, vieš, sexistické reklamy, no tiež zaujali. A polku ľudí urazili a druhú a druhú polku akože vytočili. Takže ja nie som úplne fanúšik, mm -hmm. že aspoň zaujali. Ja Zúhlasím s tebou, ale takte, potom, keď si taký expert na, na toto, <laughs> ak si to volá, že slovník, stáva sa to mám genzy volak, genzy, slovník, genzy no, slovník jasné. tak ideme a ja tak dám ti také šmakociny, čo musíš vedieť. Začnem tým ľahším. No. A no, kto je to Sigma? Sigma neviem. <laughs> Sigma sa používa, že, že ako to je taký ten, že to je typek. Okay. To je akože naozaj, že niekto, kto je taký, že, že taký guy, no, proste vlastne tak ďalej, tu je napríklad, ja to mám dokonca tvoja kolegyňa to dávala na LinkedIn. No však áno, áno, no, však tak ja ona viem. píše, A to neznamená, že je rozumiem. Dobre, líder typek, napríklad Messi je Sigma. Ok. Čo ja kto je Messi, takže je ako tak, ale pozor, je Messi je hlavne to. Goat. To si povedzme A pravdu. Goat, to je pravda. A to sa tiež dozvedel podľa tak neskoro v živote. Áno, áno, dosť že, neskôr, áno. že prečo dávajú k Messi obrázok kozičky. Áno, áno. A teraz to hrdo všade prednášam, že keď vám váš tínedžer pošle emoji kozy, tak vás strašne chváli, neurážajte sa. Dobre, Skibidi. Skibidi, no jasné, to je niečo negatívne, zlé. To ste niečo, to sa niečo ja zlé. A Dobrej teda si... to v výraze Skibidi toilet. Len aby sme si rozumeli. Skibidy toilet. Mm -hmm. že to je ako také Skibidi toilet. Mm -hmm. No mm. to, to mám rád, že keď niekto povie, že som Skibidi Toilet, že nechválam. sa bude neteš sa. Kama, neteš sa. <laughs> nič, Dobre, nič tak dáme, dáme posledné, ktoré, ako mňa ja som bol pes tohto, že what the fuck. No. A to je, že keď si povie, že to je Ohio. Ohio to som vedel, ale neviem, niečo dobré. Ohio je to divné, trapné. Mm, presne, to som myslel. <laughs> Ke, keď sa deti hovoria, že <laughs> otec okay. uh, oh, ja si taký Ohio, tak Ohio ako si to píše Ohio ako štát jasné, americký Ohio podobne tak ďalej. No takže toto je, ale prečo sa o tom rozprávame, je, a že... Skúsme to ja, zadefinovať. Nie, že ja, nemaj ja, nemali sme ešte tému tono voice, a teraz toto samozrejme je skôr keby o slangu, že to není tono voice, ale skôr to na navodenie atmosféry. A pre mňa je, že je to trošku podceňovaná téma, že veľa sa baví, sa rozprávame o design manuáloch firiem, že presne, že barby, zvuky, orga a podobne. Laskotí, presne. Ale že istým spôsobom aj ten tone of voice, teda akým jazykom tá firma hovorí, aké slova používa, ako sa tvária a tak ďalej, veľa dotvára to, že tá firma je istým spôsobom poznateľná a že k tej cieľovkej s tým som hovoril. Takže poďme sa dneska možno rozprávať o tom, že aké typy tone of voice firmy používajú, aké sú dobré príklady, zlé príklady a podobne. Presne tak. A ja tu mám aj nejaké príklady, ale hm. vyhradzujem si veľkú časť a to je taká anotácia niekde ku koncu, k mojej najobľúbenejšie značke ever marketingovej a to je Liquid Death, ktorá má absolútne dokonalý tone of voice. Takže tí, čo vydržíte do dvoch tretín tohto podcastu, tak mám Liquid Death príklady a to je úplná pecka. Dobre, poďme úplne od začiatku. Hey. Mám tu, že Nike, ako pekný príklad, Áno. tone of voice, Áno. ktorý teda využíva, že motivačný, inšpirajúci, sebevedomý tón. A vlastne ich tone of voice začal legendárnym sloganom Just do it. Áno, presne tak. To znamená, ten slogan nastavil, že všetko, čo budú odteraz hovoriť, bude ľudí motivovať, inšpirovať, alebo ich nejakým spôsobom povzbudzovať vlastne k sebavedomu výkonu, proste pusti sa do toho just do it. Mm -hmm. Ja teraz trošku odbočím z toho tónom vojsu, ale my, keď si videl to Nike... Ja sa páči, že ty zadefinuješ tému áno, a potom mi ale odbočuješ. Ale si mi pripomenul, že som chcel povedať, že som videl super Nike reklamu, áno. takú novšiu, a týka sa samozrejme zase klasická akoby obehu a akoby, nejaký promoting toho behu a tých produktov. A mal super claim, ktorý sa mi páčil, tak preložím do Slovenčine, v angličtine by som to asi skomolil, a bolo, že nemôžeš milovať beh, ak ho občas nenávidíš. A bola tá reklama bola taká, že ako bežci ak Ak ho občas nenávidíš. Nie, ak ho občas ne... nenávidíš. Áno, že musíš... If ako, you že... hate it sometimes. Áno. No? Áno. Nenávidíš. Áno, no dobre, nenenávidíš no? a tak ďalej a že pointa bola, že vieš si predstavoť tých bežcov, že behajú ráno, prší, hmla, hnusné a že majú fakt, že vidíš, že sa trápia v tom behu, ale že vlastne ukazuje, že do tej mojej bežeckej duše, akože presne toto prehovorilo, že áno, že občas sa fakt trápiš, občas to hnusné, ale vlastne na konci aj tak ho miluješ ten beh. Ja by som to ešte rozšíril, asi si mi udrel na strunu, nemôžeš milovať svoju prácu v marketingu, občas nenávidíš. Áno, môžeme upozorniť len poslucháčov, že dneska z obi dvaja s Peťom máme, že veľmi, zle, veľmi, veľmi zlé dní v práci, je teda jeseň a jeseň v, živote marketerov, to asi tiež poznáte, je naozaj, že všetko sa robí, lebo ja to, vieš, máš dve sezóny, Ty máš jarnú a jesennú, úplne sme si do, do odbočili, ale že jarná a jesenná. Ano, ja, vieš, boys. aký je rozdiel medzi jarnou a jesennou sezónou marketingu? Že jarná proste trvá 4-5 mesiacov. Mm -hmm. A že tá jesenná sa proste musí napchať tých 4-5 mesiacov do 2-3. Áno. Vieš. A ja to nenávidím, lebo to je, že to isté čo na jar, len musíš s tým za polovicu času. No, a klienti ušetria ešte až dve fíčka. No do konca. To o mesiac do do konca. Takže áno, dneska medveď s peťom takú A teraz je čas, aby som opäť zopakoval jeden z najlepších marketingových vtipov, aké poznám. Prečo sa marketéri tak strašne tešia na Mikuláša? Lebo už iba raz sa vyspia, sa iba dvakrát vyspia Dobre, presne tak. Poďme späť, hej. Nike bol, Nike bol dobrý príklad. Hm? Ja mám taký zo Slovenska a že dlhodobo si ho všímam a to je Martinus, že, mm -hmm. že naozaj, že Martinus tu často chválime za, za veľa vecí, a naozaj, že oni majú fakt, že podľa mňa veľmi premakaný copywriting a ten tone of voice, že to veľmi také... A v čom je špecificky? Podľa mňa je v tom takej tej priateľskosti, ale nie len mm -hmm. tej priateľskosti, ale aj v takej že takéto to, to kniho, knihomolstvo, takéto šprctvo. také šprctvo. Mm. Ale také, toho, také, také milé šprctvo. Áno, takéto milé, až dokonca ja mám pocit, že občas také detsky naivné, že, že ťa oslovujú, že vie, že náš knižný škriatok ti vyhrabal niečo z regála, čo pri iných značkách, akože vieš, že, že, by úplne ti to prišlo, že no okej, okay, čo mi tu, akože nejaký škriatok mi niečo vyhrabal z regála, keby vieš Jim si objednávam proteín, vieš. Náš škriatok našiel na sklade poslednú jahodovú príchuť. Dvojkilového proteínu, daj si, vieš, že, že presne to tým príklad, ale že pri tom Martinose, keďže to robia dlhodobo a, a, sú aj v tom segmente kníh a tak ďalej, že k nim to sedí a že opäť zvorazním, že preto, lebo to robia dlhodobo. Že keby mm -hmm. akože, boli, normálnu klasickú komunikáciu, Asne. na to, že toto. A, no, a nudnú tam, technokratickú. Technokratická, za toho dajú toho škriatka, tak si povieš, what the fuck, ale tým, že to robia naozaj, že dlhé roky sústavne, tak to proste funguje. Dobre, teraz to robíme naopak. Je to jedna z najväčších, najhodnotnejších začiek sveta, že 105, dobre, či nehľadaj inde. Uh -huh. Ja ti poviem ich uh -huh. štýl a ty povieš, kto to je. No som zvedavý. Využíva priateľský, nostalgický a pozitívny tón. Táto značka sa so sústredí na vytváranie príjemných spomienok a chvíľ spoločenstva, čo jej pomáha vytvárať pocit radosti a spolupatričnosti. Nič. Nepočuté Google. Coca-Cola. Mhm. Normálne máš byť šťastný a keď mhm. si šťastný ja so svojou rodinou, sedíš za stolom, grilluješ alebo neviem čo, vianočný kamen ide kolo teba, ty pociťuješ príjemné pocity a popritom piješ školu to je ich tónov voice. Neustále máš pocit, máš mať dobrý pocit a ten mm -hmm. máš vlastne osláviť s kolou v ruke. A mm je -hmm. Aj taký ten chápem, Teplý, že... Teplý, aj... príjemný, áno. pozitívny. No my sme to vždy mali presne tak, že rodinný obed, nedelný a tak ďalej a mama donesla toto litrovku koli, sa to rozlialo. sa dva, to počkej, dva aj štvrt, lebo bola áno, v akcii. Áno, sa tak rozlialo a celá rodina bola spolu a pila. ako, šťastná. A, ale fungovalo to. No však vidíš, aký si šťastný bol, kedy yeah. Ok, tak skúsim teraz ja inú značku, ktorá naozaj má taký, že veľmi výrazný tono voice a je veľmi taký minimalistický, taký chladný, taký naozaj, že veľmi stručné, holé vety. To prvé, čo mi napadá je Apple. Áno, presne tak. A že vlastne, že on to s celkom tento tónom voice, ja som sa až uvedomil teraz pri príprave tohto dielu, mm -hmm. že vlastne on kopíruje keby ten design. Že, ano. že, že design je tiež taký, že strašne minimalistický, biely, chladný, oblí a tak ďalej. A že vlastne oni tomu prispôsobia aj ten jazyk. A mne sa najviac páči takéto, nie je to ich claim, ale to je, že, že, že neviem čo, že... jak to je, designed in California, alebo mm -hmm. také niečo používajú mm -hmm. a podobne. Made in China, designed in California. Áno, a že to také, že, že mohli by to opisovať desiatimi vetami a to sme tu skladali, a to tu, ale že proste dajú takúto jednu vetu a z toho máš, akože ten feeling. A ale tak tie ich slogany sú legendárne, vieš, oni mm -hmm. nepovedia, že máme, vieš, keď spúšťali iPad, že mali sme aj iPod, sorry, mali sme, máme 500 gigabajtovú pamäť, proste 60 tisíc pesniček v tvojom vrecku. Od toho mm -hmm. nás daruje, že, že akože súhlasím, že majú to premakané vždy to v pár slovách vedia ti vysvetliť, o čo ide. Mne sa teda strašne na nich páči, lebo som Apple hater. Mne <laughs> sa vždy páči, ako to dokážu, chápe, že, že rovnako dobrý, ako ten minuloročný, ale lepší alebo proste, že inak povedané, daj nám za nič 300 eur, aby si sa mohol pochváliť, že máš nový. Dobre, ja som dneska majster odbočovania, kúpil som si nový iPhone, zistil som na tom iPhone, máš inú nabíjačku ako na starom iPhone, a ešte najhoršie, že už tam ani nemáš nabíjačku. Ty si kúpiš nový iPhone a musíš si kúpiť aj nabíjačku navyše k tomu, čo som sa opäť do som urobil jednu cestu navyše, no proste Pozri, za, za právo byť ovca sa platí, čo ti mám povedať. Ty, ty si čo, Samsung? Android, jasné. Android, Samsung. No, dobre. dobre, dobre. No, tak ešte ďalej. ja príklad. tu mám výborný tón of voice, uh, humorný a hypermaskulínny tón značky je vynikajúcim príkladom toho, ako rebranding pomohol tradičnej značke vyniknúť, vďaka humoru a nadsázke. Old Spice stal uh -huh. populárny medzi mladšou generáciou, chápeš? Uh -huh. že, že tiež to bolo tak, akože ustrelené, uletené, Áno. šibnuté. Áno. A vieš, aký bol ten pôvodný slogan? Oni už ho teraz nepoužívajú. Podľa mňa tam nejaký Ginger zasiahol. Ale ako ako znel ten pôvodný, keď sedel Černoh na koni? Ne, ne, nebol to niečo BMN alebo také niečo, že to si Neviem. Povedz... BMN bol, vieš, do Gillette. Ale okay. toto bolo, že že tvoj muž, že šampón, ktorý spôsobí, že tvoj muž bude voňať ako ja. <laughs> že ona sa mala akože zamilovať do toho černocha s tými perlami na tom koni, Kej. ktorý ide dozadu a potom mužovi kúpil Old Spice a, a keď zavrie mm. oči, bude voňať ako ten černoch. No, vieš, čo, ale ten Old Spice je príkladom za mňa, kde už naozaj, že oni išli akoby, že ústredné reklamy, ale už, za už to keby gradovalo, gradovalo, gradovalo a už v nejakom momente to bolo Čistý bizar. Tak, a čistý bizar, šta, že naozaj že úplne si fakt nerozumel ani pointe, že už to bolo len, že urobme ešte, ešte, ešte bizarnejšie a strátil sa, povedal, už to bolo také surreálne. Áno, takže... ale za mňa dobre. Alebo oh, stále ti povedali, sme Old Spice, na konci zapískali uh -huh. a proste vieš, že normálne, že pripomenuli ti, že až na budúce pôjdeš kúpovať deodorant alebo šampón, tak si máš spomenúť na nich. a však čo, čo iné čakáš od reklamy? Mhm, uh -huh. okay. Nemusí byť každá reklama, chápeš príbeh s pointov. Akože, za mňa v pohode, normálne, pochopil som, nakoniec sa mi podarilo nájsť aj vôňu od Old Spice, ktorá mi vonia a odtedy Ožíva ich kúpujem. Je Old Spice. Áno, áno, ale nie uh -huh. kvôli reklame, ale teda to nemôžeš pomohla, vedieť. pomohla tomu aj tá reklama, áno. No, to nemôžeš vedieť. No, idem teda ja, stried, pekne sa striedame. <laughs> A to je značka, ktorá vyslovene uráža svojich zákazníkov. A to musíš vedieť si hneď. Uráža? Mhm. Uh -huh. si z nich srandu. Akože na sociálnych, sociálnych sieťach. sieťach? No však Ryanair. Presne tak. A ten to voice, čo oni majú na sociálnych sieťach, to sa musím priznať, že to je, že, že to je geniálne. Že ja, ako ja, ja si na tom fakt idem. A teda musím povedať, že... že že trošku to akýby podľa mňa súvisí s tou osobou, ich CEO, on sa volá nejaký Mac Leary, O'Leary, a tak ďalej, ktorý tiež tak, tak vyjadruje Michael. v médiách. Michael O'Leary. tak ja tiež som akože k tomu čítal. Vlastne, že on akýby v, v živote nemusí byť taký, on si uvedomil, že keď budem mať proste sproste takéto vyjadrenia drze, tak dostanem zádem o mediálny Presne. priestor, lebo to všetci Presne. budú písať a my sme nemali marketing na PR a PR články zaplatené, tak ja som proste trepal z prostosti, alebo teda bol som arrogantný a drzý médiá to písali a my Rainer má zadarmo priestor v médiách v hodnotách stovkách tisíc a miliónov Libier. Ja si pamätám dve takéto jeho vyjadrenia, ktoré obleteli svet zadarmo. Hmm. To prvé bolo, že sa budú spoplatňovať záchody <laughs> v Raineri. a to som si hovoril, že tak to je frajer, kámo. Normálne sa tam ti nejak, akože, rozumieš, že to už akože útočíš na fyzickú potrebu. Jasné, že to nikdy neurobili, asi by ani nemohli, hej, že zákony proste nedovolia, však každá reštika musí mať Záchodne to ešte je to ešte uh, lietadlo kde si zamknutý v tom priestore. Mm. A druhý bol ano, keď e, na statie. Tak presne Druhé bol, že či by náhodou akože sa nemohlo stať, lebo určite by tam vedel narvať viacej ľudí. Takže súhlasím, že Tono Voice môže byť vlastne tvoj drzý CEO, ktorý povie hocičo. Ej, ale, ale, potom vieš, že pekne to drží, že to ano. nie, je iba o tom CEO, ale si povieš, OK, keď tá Tono Voice je, že sme proste drzí a arrogantní, tak to držíme aj na sockách a ja tu mám akože pár takých príkladov, ktoré ja proste, že ja to mám no, poď, vypísané poď. a idem a trošku to preložiť z angličtiny, ale klasicky na X sa ich pýta zákazník, tak trošku ironicky na začiatku, že teda No a Rainer, že aká je politika, keď si kúpim sedadlo a mám tam malo priestoru, mám dlhé nohy, čo mám robiť? Že ja tak ďalej odpíšu zohni svoje nohy. <laughs> Presne. Alebo, alebo, alebo áno, že a toto je v angličtine, to treba, aby, aby to mohlo a pre naši poslucháči rozumejú. So, so I pay 12 euros for a seat. But the window isn't included in a deal. What the fuck? Odpoď Raineru. Read that again, read that again but slowly. Presne. Presne, že? Ešte je moja najobľúbenejšia Rainer odpoveď, keď niekto povie, nie, vieš, fotka, jak, vieš, pri letadle sa každý fotí a že dnes letím do Edinburgu a Rainer vždy odpíše, nobody cares, Peter. Dobre, tak potom tu mám svojho víťaza a niekto píše, I am dedicated Rainer hater. Som ako odovzdaný Rainer hater. Odhodlaný. Odhodlaný, presne tak. Tam je napísané, that's called being unemployed then. <laughs> a čo je naozaj, že akože vyslovene, že ideš ako... Chcel by <laughs> si mať takého klienta, nie? <laughs> Presne. Ktorý bude akože zákazníkov posiela do pečka. Toto by ma bavilo. Uh -huh. Toto by ma bavilo. No klienti, ak chcete byť arogantní na svojich zákazníkov, Gaba by to bavilo. <laughs> Presne. Presne tak. Takže Rainer, akože opäť, že ukážka a pozri, bavíme sa o nich, funguje to. Tak. Dôležité je povedať, že vlastne svoj vlastný tone of voice, to znamená nejakým spôsobom ustrelený od normálu, čiže trochu viac vtipný, trochu viac sarkastický, trochu viac drzý, trochu menej slov používam, trochu viac slov používam, hej, že akýmikoľvek spôsobmi sa to dá urobiť, je dobrý odlišovací prvok. Tie príklady, hej. čo sme dnes vlastne Áno. si hovorili, presne ako Gabo správne poznamenal, že nie je to len o logu, o farbách, o maskotoch, je to aj o tom, ako komunikujete. Čiže toto, toto je určite dobré sa na tým zamyslieť, že či to náhodou poviem príklad typicky sú e-shopy. Všetky e-shopy mm -hmm. predávajú ten istý tovar. Hej. A drvie, väčšina z nich má ten tovar popísaný rovnakými slovami, lebo je to zo stránky toho výrobcu. Hej, lebo predávajú nejaký, distribu čiže vlastne Ale čo GPT, Ale ty predsa môžeš ten istý tovar popísať inými slovami, môžeš ho mm -hmm. nafotiť iným spôsobom, môžeš urobiť objednávkový proces iným spôsobom, to znamená reálne sa vieš odlíšiť inak ako iba cenou alebo zľavou, alebo proste takými tými prvoplánovými nástrojmi, hej že môže byť zrazu zážitok u teba nakupovať len preto, lebo sa budeš tešiť, že po ktorom klikúť ťa kto akože kam odpošle. Presne tak, a tu by som nejaký nadviazal, že zase to, že praktické okienko otvárame, a to je to, že, že veľmi často, ja keby ten jazyk značiek, hlavne takých tých veľkých korporácií a podobne, je strašne technokratický. A že, že to je naozaj že, veľmi zle, Že tu nikto ako ja keby nenabáda tie značky, že každá značka musí hovoriť o škriatkoch alebo hejtovať svojich zákazníkov ako Ryanair. Ale že keď už nič iné, že naozaj, že keď už nič iné, tak akože zjednodušujte to, že naozaj, že extrémne to zjednodušujte. Ja to volám, že nič, nič nie je horšie, ako keď značka je, že úradnícka. Poznáš také tie klasické úradné listy, že teta ti pošle z úradu niečo, alebo ti dostaneš odpoved na tvoju žiadosť a namiesto toho by tam akože dali, že dobrý deň, pán Šebo, vašu Chvalujeme. žiadosť schvaľujeme alebo zamietame, Áno. je... Po dôkladnom oboznámení sa s daným prípadom Na paragrafu, zákona... 48 a tak ďalej, 4 vety DDD. ďalej, dd. sme sa nakoniec rozhodli po zamietam. A že, že to je taký extrémny prípad. By the aj tie úrady by sa mohli asi trošku viac, ale dobre, chápem, úradný jazyk. Dobre, ale že, že nebuďte akoby, keď si značka takýto, že zažil som to párkrát, kde naozaj, že veľmi sme s tým klientom, že dlho bojovali a sme im to snažili a on, no naše právne oddelenie, viete tam akože toto a však, Car... okej. Okay nejaké náležitosti právne máme, ale že proste, že keď už tým klientom komunikujeme mimo právnych náležitostí, tak trošku zvolníme. Jo. Dobre, ja si myslím, že tí, ktorí vydržali až doteraz, si zaslúžia počuť uh, moje nadšenie z Liquid ja, Dev. Áno, áno. Už áno. Prepal, čo medzi tým. Ja som to aj zabudol, <laughs> som myslel, že sme my ukončujeme Ty si upríjde, no praktické okienko. Nie, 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 no počkajte, teraz to príde, priatelia. Liquid Dev, ak ste ste stále o tej značke nepočuli, len to dajte do Google. Vyskočia na vás kostry, hnáty, smrtky, rakvy, ale vlastne je to totálne ústrelená značka neálko nápojov, ale ich hlavný primárny produkt bola voda v plechovke. Nech to znie akokoľvek dementne, voda v plechovke. No a okrem toho, že majú super výrazný dizajn, čiže je taký grafiťácky, taký veľmi, veľmi štilizovaný aj na tých plechovkách, čiže vlastne vyzerá to jak energeťák, ale v skutočnosti je to vlastne obyčajná voda tak okrem toho majú aj brutálny tone of voice. Tu ešte treba povedať, že to ide ruka v ruke, že oni vlastne ten design si zvolili preto, lebo nechceli, že keď si na party a teraz niekto akože si úplne nechce dávať pivo, mm -hmm. tak čo, dá si chudáčik akože mm -hmm. vodu v plastovej a, a, a za A čo ti je, si chodí presne, antibiotika a zrazu si, dáš, akože, si death, s nami, aspoň A držíš si. v ruke super coolovú imidžovú plechovku s, s, s mm -hmm. lepkou s hnátmi, a ešte sa to volá Liquid Death a to, že piješ vodu, už vlastne nikomu a môže nevadí. Môžeš sa s ľuďmi a majú že s niečím si a oni štrngáš. vlastne už teraz vyrábajú aj iced tea, aj, aj šumivé nápoje, nealko, všetko a tak, ale začali teda s vodou v plechovke. Celé sa to volá Liquid Death preto, lebo oni prišli vlastne aj s klejmom Murder Your Thirst, že zavraždi svoj smed a zároveň zároveň vlastne to využili tú tematiku na kampaň Death to Plastic. To znamená, že ono to vyzerá ako samoučelovo, že liquid death, alebo znie to ako názov nejakého jedu, nie? Tak ideš piť liquid death. U metalovej kapely. Áno, ale v zmysle, že dáš to na potravinu, tak ideš vypiť tú smrť, hej. Nie je to voda, je to ice je to nápoj, ale oni to otočili. Zabíjaš smet, alebo death to plastic, teda smrť plastom, lebo naše plechovky sú oveľa lepšie recyklovateľné, menšia záťaž na životné prostredie, a zrazu tá death v tom má akýby taký ten pozitívny alebo aspoň zábavný zmysel. Hej, čiže toto je také vysvetlenie, ako oni fungujú. A potom, vieš, oni mali také, že teraz predstavili pred pár týždňami, možno mesiacmi, nový produkt a bol to vlastne, že šumienka Liquid Death. Mm -hmm. Že iba si ju nasypeš do fľaše, zalieš vodou ich alebo hociako a vznikne ti nápoj. Ale bola tu že šumienka sáčok, hej. Najale si na to Oziho ozborna ktorý prišiel v čiernej limuzíne do toho spotu, otvoril okienko, tam bolo nejaký decka tam skateovali, povedal, hej mladý, poď sem. Podal mu pod rukou šumienku, jak kokain. Hej, neviem, sa môže hovoriť kokain v podcaste. Môže. Podal mu šumienku a hovorí, nie je to, čo si myslíš, zalej vodou a vypí. Zavrel okienko a odišiel preč. Dobre, Chápeš? Dobre, Toto je značka, ktorá hmm. vie, ako robiť marketing. No a teraz pomek tým príkladom, hej. Obrázok Liquid Death, čiže tých plechoviek s tými hnátmi, kostrami, niečo. A jeden z ich prvých akože, kampaní bola Don't be scared, it's just water. Nebojte sa, je to voda. len voda. Hej. Prípadne, úplná banalita. Hej, máš web, máš e-shop a v tom e-shope je, že, že na akých sociálnych sieťach nás nájdete. Ako sa to bežne píše po anglicky? No, You can find us on Facebook. Presne, alebo follow us, alebo follow find us, on us. Facebook, niečo áno, také. Hej. Tak. Ešte majú oni úplná drobnosť, stalk us on social. <laughs> áno. Chápeš, jedno slovo vymenili vo veci, ktorú sme všetci mm -hmm. videli milión krát, stalkujte nás na sockách. Úplne parádne. Pekné, Dobre, no a pozor, absolútny, absolútny, akože vrchol všetkého je, keď prídeš do ich e-shopu, ale nedokončíš nákup. Čiže tzv. opustený košík. Všetci to ano. poznáme. Áno. No a keď urobíš opustený košík v Liquid Death, tak ti príde tento mail. Budem ho prekladať, ale nadpis je Maybe you died. Čiže subject toho mailu je... Nezomrel si náhodou? A teraz ideme. Nadpis priamo v maili. Bojíme sa o teba. Hej, logo Liquid Death. Bojíme sa o teba. Ahoj, to som ja, chlapík, ktorý píše všetky tieto maily z Liquid Death. Počúvaj, uh, nie že by som akože úplne z toho zomieral, ale zomrel si, nezomrel si náhodou, alebo ťa uniesli, alebo niečo, lebo zdá sa, že si nedokončil, že si nedokončil objednávku uh, na našej stránke, proste si zrazu zastal. Verím, že je všetko v poriadku a keby si chcel dokončiť svoj nákup, tu máš na to link. To je presne toto je Tone of Voice. Presne, že tak. sa toho držíš ešte aj v trapnom pripomínacom mailing v nedokončenej objednávke. Lebo to, že to bude na billboardoch a v baneroch a že budeme mať vtipné videá tak. na YouTube a v reelskách, tam už mnohé značky došli. Ale že to držíš v e e-shope, v mailovej komunikácii, v komunikácii CEO, ktorý takto komunikuje so svetom, to Presne. je za mňa, že, normálne, že liquid Death, priatelia, oni a oni teraz... Ešte len poviem, už to nie je úplne o to novosť, mm. ale oni neustále vydávajú nejaké inovácie, že mm. nemyslím iba produktové, ale merčové. Vieš, ako vyzerá ich coolbox, teda chladi chladiaca mraznička nie, ale na nápoje? Zjavne ty, hej, keďže ich sleduješ. Je to rakva. <laughs> Čiže ty si domov môžeš kúpiť ja. rakvu, ktorá je termoizolačná, otvoríš ju, nasypeš ľad, nahádeš tam likvide z nápoje, zavriežiu. ju. A potom, keď pozrieš kamošov na party, otvoríš rakvu, <rý> iba polovicu, samozrejme tam, kde býva a, tvár, a tam na teba svietia liquidez nápoje. Krasa. Chápeš to, jak to držia? Krasa. Že, Krasa. Normálne, že po anglicky je to, že mercy, Leslie, čiže nemilosrdne to dodržujú. A, a k tomu sa vlastne vraciame sa na úvod, lebo my sme to, som to prirovnal, prirovnal som to vlastne k design manuálu, a že mm -hmm. tak, jak v každej väčšej firme máme nejaké oddelenie, brandové oddelenie, kde na to nejaký taxi, že. Naci design manuál strážič, ktorý naozaj, že pozerá každý den výstup a keď dáš trošku logo inak, alebo farbu, alebo fond, tak akože príde od neho výstražný mail, že no, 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 že toto si akože potentoval. Tak to isté vlastne aj ten voice funguje vtedy, keď to naozaj dodržuješ. Že, že keď sa zadefinuje, že nie je to len cvičenie, že sme si tak zaplatili, sme agentovali desinu, robila nám tono voice manuál, super, všetci sú fajn a teraz to tam niekde šuflíku vo foldri, iné rôzne... Iné nepoužívať. Iné, nie, iné nepoužíva. to tam ako teraz 5 rokov je, ale že naozaj, že, že to chce takého toho, toho, toho Hej. náciho, to, to, copywriterského náciho, ktorý to vo firme stráži a je to všade, že ten klient naozaj to vidí presne, ak si povedal, vidí to na billboarde, vidí to vo svojom maili, vidí to v čomkoľvek, čo s vami počuje komunikuje. Počuje to v audioreklame, vidí to počuje na to v videách. Pre, presne tak. A že v tejto vlastne funguje, že tie značky, ktoré sme si hovorili, je to naozaj, že, ak si povedal, že merciless. Mersi Leslie, nemilosrdne. Nemilosrdne to naozaj, akoby, že, že strážia, idú potom a v tejto vlastne funguje a v tejto nosí ten benefit tej značky. Dobre, a teraz si predstavujem našich klientov, ktorí pracujú v banke alebo pracujú v nejakej akože inej, nie úplne zábavnej inštitúcii a nič takéto ste nemôžu dovoliť. A áno, myslím konkrétne na vás, všetci viete, koho som teraz myslel. A... Tam napríklad stačí, že si zadefineš to voice. Ideme v našej komunikácii na vonok. Týkať alebo vykať. Prečo so, sa chcel spýtať? Úplná Áno, drobnosť. toto mám, presne. Úplná drobnosť, hej. Alebo ideme používať skôr, akoby zdvorili tón, alebo ideme byť neformálny. To neznamená, že budeme ustrelený, drzý, hnusný. Neformálny, alebo formálny. Chápeš? Už toto by bol pokrok, keby tie firmy a tie menšie značky si toto uvedomili. Ale keď si nejaký Presne, mám stále pred očami taký ten bežný slovenský e-shop, hmm. ktorý vyzerá úplne rovnako ako všetky ostatné e-shopy, má tam rovnaké fotky, rovnaké popisy, rovnaké ceny. A čuduje sa, jediné čo dokáže je nadávať na tému a na alzu. A keby som nemal také budžety, <laughs> tak by som tiež bol taký úspešný. Vidím, asi pri svojej obľúbenej nie, nie, počkaj, počkaj. Téme. A ja hovorím, dobre, keby si mal také budžety, ukáž mi jednu vec, pre ktorú by si teba mali zapamätať. Okay vyzeráš rovnako, máš rovnaké ceny, máš rovnaké produkty, neexistuje dôvod, keď u teba aj nakúpim vďaka kampani, aby som sa vrátil. Takže čo? Aký je tvoj to Novoice, voice? Aký je tvoj brand, brand manuál? Prečo si mám zapamätať? Liquid Death Camo, ja ti garantujem, ja ti garantujem, že aj keď to nebudeš piť, tak neexistuje, že by si netušil, že je tu možnosť kúpiť si vodu v plechovke. Tak je to presne tak. To znamená, že naozaj, že netreba to predstavovať, že ideme hneď, že vymýšľať presne niečo špecifické, druhý likvid dev, ale je to vyslené o tom, že aspoň si povedať, že čo, je, čo vlastne ako komunikujem s tým zákazníkom a opäť aj, aj keď je to banka, aj keď je to nejaký úrad, tak ako pozri, že oslovene krstným menom, ty týkanie, výkanie. Áno, áno. A keď, dobrý deň, Peter, už nie úplne inak ako dobrý deň, pán Šebo, alebo iba dobrý deň. Odbočím ja, raz som na jednej akcii videl takého moderátora, ktorý mal brutálny tone of voice, bol to nejaký komik, hej, ale, ale bol to, že extrémne štipné. Veď <laughs> <laughs> som to predtým ani potom nepočul, ale on kombinoval týkanie s priezviskom. Takže on povedal, ahoj tot, ako sa máš? A máme tu partnera, čau, čau, čau Šebo. Šebo, ty si zo Škodovky? Dobre môj, ty si zo Škodovky. Počkaj to Slavo Jurko? Nie, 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 myslím, že ne, nie, ale doma nie, že týkanie krížil s priezviskom a hovorím si, ten človek <laughs> je genius. To je tono voice jak svinia. Áno. Takže jak to zhrnieme, ak to nejako zrekapitujeme, či ešte máš niečo zaujímavé? Kľudne zrekapituluj a ja ešte odbočím raz. Dobre, odboč na záver. Zase povedať, zase som odignoroval našu vetoforu briku na záver. Tú, ktorú si vymyslel. To som vymyslel, raz som ju dal a potom už som to iba zabudol. Na to konzistencia, Gabo, to je najlepší, najlepší spôsob, ako byť úspešný v podnikaní. To si drž. Presse tak. To ale, si drž. ale, raz, keď si ju pripravím, to bu zase to, bude. To, bude sviatok. To bude bomba. to, bude sviatok. Takže zhrniem to len tak, že Myslíte na to, že nie je to len, že hoci ako píšeme tomu klientovi, zadefinujte si to, že dnes už som to videl viacka súčasťou nejakého design manuálu alebo nejakého manuálu komunikácie firiem. Stačí pár, že netreba to prekombinovať, ako hovoril Peťo, pár vecí. Vykáme, vykáme, oslovujeme krstným menom, sme takí, používame tento typ slov, zjednodušujeme a tak ďalej. A myslíte a na to. A zadefinujeme a potom budeme extra dbať, Výmahač. aby to úplne všetci používali. A všetci tak. myslím od vašej agentúry, cez vašich vlastných zamestnancov až po vašich ako keby, spolupracovníkov, ktorí, sales ktorí, sa, oddelenie, presie, presie ktorí tak... sa nejak s tou značkou ešte spájajú. Tak presne tak. Nie, že my sme si na marketingu vymysleli a všetci mm. ostatní odignorovali. Áno, to to nikomu nepomôže. Mýsel. Takže tak na odboč. Uh, už som to zabudol. <laughs> Priatelia, držte sa, myslíte na tone of voice, okrem všetkých iných vecí, na ktoré treba myslieť a my sa počujeme opäť o týždeň. A o týždeň vám poviem, čo som chcel povedať teraz asi. Alebo keď si nespomínam, tak nič. Čaute. Čau.